Johna Hammonda, aby tieto dvory mohli žiť v mieri. Bez klietok, bez turistov. Sú ochotní pre ich záchranu. Lockwoodov poskok mi volal. Blo žije. Riskovať všetko. Kde sú tie dinosaury? Dinosaury sú na ceste. Dámy a páni, začneme hneď položkou číslo 1. Jurský svet, zánik ríše. V utorok o 20:25 na Pluske.